vyndne pohár zo stola. Drevo máme? Goldy. Kontrolovať. Pardon. Počkajte nás tu. Je to dve? Nie, drevo je nachystané na troch miestach. Vedela som, že pôjdeme na kontrolu toho dreva, keď sa ma vlastne po ten pohár poslal a že to vyhodnotí. Bala som sa aj tak, aj keď som vedela, včera sme to s Milanom prešli, že je tu viac ako 10,5 metra. A bala som sa, že ako to nameria on. Vidíš? 96. Niektoré sú dlhšie, niektoré sú kratšie. Áno, je tu aj 117. Na výšku, na dĺžku, všetko si dôkladne, veľmi dôkladne odmeral. Mal som rešpekt, srdce mi bilo pri ňom, aj som mu povedala potom, že fuj, ani nedýcham. Kto na tom robil? Milan, Dominik, Maťo, Mišo a ja s Taňou tiež. Kto sa najviac narobil? Dominik s Milanom jednoznačne. Kokos, keby aj ty niekoho teraz vydrbali. To by bolo ešte iba paráda. Však povíš, že tam je 9,8 metra a potom hodo. Strčí tam to. A má tam oný. Meter normálny. Riadne beria na centimetre. Kokos, to je na nervy normálne. Do ríci zle to by odmerali. No do ríci.